sobotu, 13. júla, Banská Štiavnica privítala množstvo návštevníkov. Niečo dokonal sa už totiž 15. ročník legendárneho podujatia Štiavnický živý šach. Pre návštevníkov bol pripravený bohatý kultúrny program, ktorý vrcholil šachovým súbojom dvoch šachových veľmajstrov, ohňovou show či vystúpením sokoliarov. Ale aby sme nepredbiehali, program sa slávnostne zahájil, tak ako už je to tradíciou, o 12. hodine pochodom od kultúrneho centra na námestie Svätej Trojice. A tu sa 15. ročník živého šachu oficiálne otvoril. Štiavnica, ahoj! Nazdar! To je veľmi zlé, to je veľmi zlé. Tuto súbci kričali rýchlejšie, že silnejšie, že ahoj. Takže ešte raz, Štiavnica, ahoj! No, to bolo lepšie. Ja si myslím, že moji priatelia vás už vítali, ale takisto aj my, šachisti alebo šachové figurky, ktoré tu budú na 15. ročníku, na tom krásnom 15. ročníku vystupovať tu a dneska samozrejme aj účinkovať počas celého dňa. Ale tak, ako býva dobrým zvykom, aj dnes to celé zahájime slávnostnou salvou pánov mušketierov. Takže ja by som poprosil páni mušketieri... Pozor! Vľavo! Bok! Mušketi na ruku! Mušketi na furketu! Lunty upnúť! Lunty ofúknuť! Ježiš, to koľko rozkazal! Panvičky otvoriť! Bože! Zamieriť! Čo? A bol! Mušketi na plece! Ukloniť! Obrovský potlesk, priatelia, 15. ročník živých šachov je týmto zahájený. Pre divákov a návštevníkov bol pripravený bohatý kultúrny program. O tom už viac porozpráva moderátor a náš priateľ Erik Forgáč. Ale ešte predtým si vypočujte aj úžasnú kapelu, ktorá prišla potešiť publikum zo susedných Čiech. Od země se hustě práší, už se těším do šenku. Hej ho, přes kloviny, hej ho, roklina, hej ho, černé stíny, hej ho, rozpíná se, hej ho, přes kloviny, hej ho, roklina, hej ho, černé stíny, hej ho, rozpíná. Ako som už spomenula, zárukou kvality je aj moderátor a zabávač Erik Forgáč. Teda aký je program dnešného ročníka? Myslím si, že Štiavnický živý šach, jeho 15. ročník, nezostal nedržný nič histórie ako takej. Prišli opäť známi to hostia. Jednak za mnou sa momentálne prezentuje
historická hudba Kalata, naši priatelia z Českej republiky. Veľmi to zaujímavý žáner, ktorý len tak bežne nemôžeme počúvať. Samozrejme historický šerm, skupina historického šermu Bojník z Bojníc so svojou módnou prehliadkou. Takisto Zubři so svojou stredovekou tematikou, alebo teda predstavením, tentokrát už to je také dramatické predstavenie. Takisto určite by som neopomenul aj takých pouličných kaukliarov alebo ľudí, ktorí teda zabávajú ľudí aj pomedzi jednotlivý program. A ako to už býva, Štiavnický živý šach je najmä o šachu, o jeho kvalitách, o jeho tradíciách. Preto nás čaká simultánka o 16. hodine. 20 dobrovoľníkov, 2 veľmajstri, Sergej Movsesian, Gergej Acel. Mladý to človek, ale už teraz v tomto mladom veku sa stal naozajstným šachovým veľmajstrom. No a o 20. hodine na nás čaká dáma s Mirom Kasprikom, o 21. samotný živý šach, na ktorý sa ja osobne veľmi, veľmi teším, pretože je to záruka tým, že sú obidvaja naozajstní veľmajstri, je to záruka tvrdého súboja. Po skončení Sokoliari svätého Bavona ohňová show, je sa na čo tešiť. Nuž a samozrejme, keďže tu bol Erik, o zábavu mali postarané aj deti. V premiére jeho nová aktivita Deti a rodičia spoločne. Ideme na to, poď, ideš na to, a my držíme. Ja vyberiem ďalšieho dobrovoľníka, poď, plesk, to je ono. Je to tu najväčšia žonglérka, Johanka. No, pardon, som si vymyslel, ideš ďalšia. Túto moju akrobatku zoberieme, chlapec, akrobata, a mamina vedla, poďme. A ideme, a pošli nožky. Poď, dobre, super. Popri kultúrnom programe si návštevníci mohli vychutnať rôzne špeciality v stánkoch s občerstvením, ale obdivovať napríklad aj zaujímavé handmade výrobky. My sme zopár predajcov aj vyspovedali. My sme stretli vás v tomto nádhernom stánku tu na živých šachoch. Toto je už 15. ročník, si je tu prvýkrát a skúsi nám povedať, odkiaľ ste sem prišli do Banskej Štiavnice. Nie, som tu prvýkrát, už som tu viackrát bola. A z Strenia, to je vlastne 12 km od Volena. Tieto vaše výrobky sú veľmi krásne, my tu vidíme, že sú to pravdepodobne hlinené výrobky. Skúsme trošku približiť našim divákom, ako sa takéto niečo vyrába, koľko to možno trvá vyrobiť, buď takúto dózu alebo misku? No ono by bolo neefektívne vyrábať to po jednom kuse, čiže vždycky vyrábame viacej kusov a cca tých 2 týždne trvá, kým sa to vyrobí, pretože ono sa to najprv musí vytočiť, zdekorovať, vysušiť, vypáliť, znova namalovať, naglazovať a znova vypáliť. Takže má to sen svoj proces, ktorý sa nedá urýchliť. A že sa opýtam, majú návštevníci tohto podujatia alebo celkovo ľudia záujem o tieto výrobky, alebo je to skôr také, alebo je to špecifické také skôr možno na chalupy? Majú záujem o to? Ale som milo prekvapená, že áno, asi sme sadli ľuďom na nôtu a celkom dobre sa nám to predáva. Môžu si u mňa klasicky kúpiť drevené motýlky, s ktorými som to začal ako prvý ročník pre mňa, keď som tu prišiel pred 4 rokmi. To boli tieto drevené motýlky, manžetové gombíky. K tomu sa teraz pridali tieto náušnice so striebrom, minerály, kryštály Swarovského. Novinka na tento rok sú tieto drevené kabelky, to je také unikát pre mňa, aj pre mňa samotného, lebo som to dlho pripravoval, kým som ich vyrobil, lebo to bolo dlho v hlave spracovávané. Potom tieto organizéry, to je taká novinka tiež do kancelárie, na nočný stolík, ideálne ako darček pre pánov alebo aj pre dámy, prípadne aj možnosť na objednávku vygravírovať niečo. No a teraz je takáto úplne chuťovka z orechového dreva, to je čierny orech, šperkovnica, ktorá sa takto pekne vie zložiť, hej. Zozdobená malachitom, pravým kameňom, prípadne potom tu mám nejaké tieto púzdra na okuliare, orechové drevo, exotické drevo padouk, prípadne zebráno. Takže asi takto z mojich novín niečo tu mám. My sme sa rozprávali v súkromnom rozhovore, že taká veľká je taká špecifická, ešte som ju teda ja osobne nikde nevidela a to sa tiež o modu zaujímam v podstate. A mňa by zaujímalo, či ženy majú záujem o takúto kabelku a kde si takúto kabelku môžu zobrať napríklad? No, takúto kabelku, to je pre mňa tiež, akože ja som sa dlho prikladal, inšpiroval som sa mnohými návrhármi západnými. Ono ešte tu na tomto trhu celkom nie je, ale zaujímajú sa to o to dámy veľmi, ako im žiaria oči, že wow, čo to je. Tak im to opisujem, ako to vyzerá, čo to vyzerá. Funguje to zatiaľ na tom trhu, som asi uviedol asi 3 mesiace, ako to je. Takže nájdu to na dredis.sk, to je moja stránka, e-shop, fungujem na Instagrame, na Facebooku. Takže asi takto to funguje. Takže
Takže na 15. ročníku Štiavnického živého šachu sme našli aj tento váš krásny stánok, kde sa zastavuje dosť veľa ľudí, pretože tie folklórne vzory a trendy sa vracajú späť, sú znovu in. Tak skúste nám povedať, čo všetko vo vašom stánku môžu návštevníci živého šachu nájsť. Tak určite môžu nájsť vyšívané trička, rôzne folklórne sukne, dlhé alebo krátke. No a potom tu mám samozrejme vyšívanú bižutériu, či už to náušnice, alebo takto náramky, náhrdelníky, spony do vlasov, čelenky, takže myslím si, že každý si tu niečo nájde. Vy ste nám povedali v súkromnom rozhovore, že ste teda z Kremnice a na Štiavnickom živom šachu ste druhý krát a nás zaujíma tá technika tých náušnic, lebo sú naozaj krásne. Ja som si pôvodne myslela, že tie náušnice sú hačkované, ale vy ste ma veľmi rýchlo vyvedla z omylu. Takže skúsme povedať tú techniku, ako sa takto náušnice vyrábajú a či je o ne teda záujem. Tak sú to vyšívané náušnice, je to samozrejme strojová vyšívka, no a potom tie kamienky tam lepím ručne a záujem, no postupne sa to uchytí, no a ľudia kupujú, no. Ešte stále sa taký z toho nesmelí, pretože handmade tvorba na Slovensku ešte stále nemá takú popularitu ako inde, ale už si myslím, že sa to lepší. A je toto teda vaša taká hlavná pracovná činnosť, alebo je to len také hobby? Nie, nie, je to len hobby. Ako som spomínala, handmade tvorba veľmi nie je ešte taká zisková, takže mám to po robote, prídem a ako relax. Na dovolenku do Banskej Štiavnice zavítal aj sympatický pán z Norska, ktorý nám ochotne poskytol rozhovor. V Banskej Štiavnici bol prvýkrát a to, že sa tu budú konať živé šachy, nevedel a preto bol z takejto akcie príjemne prekvapený. Toto je prvýkrát, čo sme v Banskej Štiavnici. Prišli sme minulú noc a nevedeli sme nič o tomto podujatí. A tak sme boli prekvapení, pretože prenajali sme si ubytovanie 100 metrov odtiaľto, počuli sme hudbu a tak sme sa prišli pozrieť. Bolo to veľmi príjemné prekvapenie. Ešte sme veľa nevideli, ako som spomenul, prišli sme len minulý večer. Ale len prechádzka mestom bola fantastickým zážitkom. Budovy boli presne to, čo sme očakávali. Prenajali sme si ubytovanie špeciálne v tomto meste, pretože sme ho našli na zozname UNESCO. Cestoval som cez Slovensko pred 15 rokmi a povedal som si, že raz sa do tejto krásnej krajiny vrátim na dovolenku. Dúfajme, že sa pánovi páčilo, aj keď počasie podujatiu až tak neprialo. Nuž, a ako bolo spokojné oddelenie kultúry ako hlavný organizátor? Tohto ročný 15. ročník Štiavnického živého šachu nám nakoniec vyšiel. Je pravda, že počas celého dňa nás veľmi trápilo počasie, 4-krát sme zmokli, ale čo je podstatné, účinkujúci, aj my ako organizátori sme vydržali, zvládli a odmenou nám bolo to, že počas večerného programu sa počasie ustálilo a hlavný program teda sme mohli absolvovať tak, ako bol naplánovaný. Myslím si, že veľkým vrcholom bola partia živého šachu medzi Sergejom Osesianom a Gergejom a Celom, ktorú obidvaja šachisti podiali naozaj veľmi exibične, hrali až do posledného ťahu a diváci tak mohli užiť množstvo šachových výmien a súbojov. Určite príjemná bola aj záverečná ohňová show, na ktorú mám veľmi dobré ohlasy a vlastne celodenný program, myslím, bol úspešný napriek teda tým problémom s počasím, ktoré sme mali. Musíme teda hodniť tento ročník ako naozaj vydarený a veríme, že aj do budúcnosti sa nám vyhnú výkyvy počasia a podujatie bude naďalej pokračovať a robiť dobré meno Banskej Štiavnici. Na záver vám ponúkame ukážky hlavného večerného programu. Taktiež gratulujeme šachovému veľmajstrovi Sergejovi Mousesianovi ako víťazovi ďalšej veľkolepej šachovej partie. Ak ste teda nemohli zažiť atmosféru podujatia naživo, tu je krátky zostrih. Thank you.
ťa loviť náš dravec meno Itália. Dobre, Niki? Dobre. Dobre, ale budem ťa chytať za chvostík, Niki. Dobre. Dobre, váš chvost? Áno. Kde? Neukázuj, Niki, počkaj, ja ti to prirobím. Pozriš, sa zlakol normálne. Nož, čo? Čo si chcel povedať? Nevnímal si, čo som hovoril, ale povieš áno, to je to, že jednu sekundu nevnímal, čo hovorím a potom povie na to najdôležitejšie, že áno, no. Dobre, Niki, ja ti prirobím tento chvostisko na nohavice, dobre? Za ten chvost sa bude ten dravec loviť, dobre? Budeš utekať smerom k tomu dievčatku, takému, také blondínke, dobre? Zakývaj nám, Margaretka, zakývaj, budeš bežať tomu dievčatku a k tej tete, dobre? A pozor, nepotkni sa o tú šachovnicu. A ti prirobíme ešte tento chvostisko. Že hoci kde, Niki, máš pripravený chvost? Prosím ťa, kontrolná otázka, trencle, trenérky, slipy máš? Áno. Dobre, preto tu sa pýtam, aby náhodou tieto dievčence, čo sú tu neodpadli, vieš, na čisto. Takže, Niki, bežíš tým smerom, dravecky ťa chytí, stojíš, dobre? Libby, všetko je OK? Takže, Niki, pripraviť sa, pozor! Štát, utekaj, Niki, utekaj! Lara, poslúchaj.